Pekný dobrý večer. Dobrý, si tu dvaja, to je výborné. Pekne vás vítame. Nemám čaj, chcete vidieť, kto vás bude hádať? No, ne, nechcem. Nechcete ani ja. Že vy ste to už od minulého týždňa. Poviem pravdu, ak poviem, že to nie je show business? Dobre hovoríš. Znamená to, že je to šport? Tam si doma, poď. Začnem kriket? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.